matinko. Situácia moja v Paríži bola už neznesiteľná. Chorý som bol, bez groše som bol a nemal som veľké výhrady do budúcnosti. Tu odrazu vše sa zmenilo v môj prospech. Dnes už natoľko som uzdravený, že vládnem pracovať. Už to trvá celý týždeň. A síce viete kde? V Medone, na observatóriu Janssena. To som vám opísal, že som bol predstavený slávnemu tomu hvezdáru. Rozprával sa so mnou 3/4 hodiny a rozlúčil sa s podotknutím, aby ho o 2 dní navštívil znova. Teraz už bol veľmi srdečný. Prijal ma vo svojom súkromnom bytu, hovoril so mnou o najrôznejších tématoch a na konci tázal sa ma, zda chci pracovať pod jeho vedením. Zarosili sa mi oči a ja nevládal odpovedať, iba mlčky prijal som jeho nabídnutie. Cia, vláda nebudá, vláda nebudá, vláda nebudá, aby budá. Slovo rozdeľujúce náš život. Občas reptám na osud, ktorý bez oddychu podrobuje skúške našu lásku. Dosiaľ statočnú a čestnú. S Bohom! Vrátim sa, aby som zostal. Dúfam v to. Naďalej pri tebe, moja vrele milovaná. Motor hučí, treba ísť. Ísť, ustavične ísť. Pred očami sa mi robia kruhy. Moje srdce je znepokojené. Tento raz mu odpúšťam krehkosť celkom ľudskú. Nesmiem sa od teba, Juliana, vzdialiť a vyhľadať po rokoch moju rodinu a moju vlast. Mám vlast. Aká radosť. Aká tesknota. Lietadlo ma volá, s Bohom, Juliana. Nebuď však zarmútená. V okamihu vysoko nad vrcholmi hôr a mračnami, v boskoch panenských lúčov, v hre vln azúru, moja duša opäť nájde pokoj a moje pery ti budú znova s vernosťou šepkať. Dovidenia, Juliana. Dovidenia, moja zbožňovaná žena. Milo, pozdravím bratom, maminke, deť.